Mimoriadna správa. Jana Vaľová sa vzdala poslaneckého mandátu. Poslankyňa Národnej rady Jana Vaľová, Smer SD, sa vzdala poslaneckého mandátu. Do parlamentu po jej odchode nastúpi Vladimír Macášek. Pre TASR to uviedol poslanec Smeru Jan Mažgut. Upozornila na to TV Markíza. Mám informáciu, že sa vzdala poslaneckého mandátu. Viac podrobností mi nie je známych. Povedal pre TASR Mažgut. Informoval, že nahradiť by ju mal Macášek, ktorý je okresným predsedom Smeru v Kysuckom Novom Meste. Hovorkyňa strany Ľubica Končalová skonštatovala, že poslankyňa požiadala dnes listom o uvoľnenie z poslaneckého klubu strany Smer. Markíze sa podarilo zistiť, že Vaľová bude údajne pôsobiť na slovenskom veľvyslanectve v Prahe. Miesto po nej prebierie, ako sme hovorili, Vladimír Macášek. Vaľová bola v rokoch 2010 až 2018 primátorkou mesta Humenné, v strane pôsobila ako okresná predsednička Smeru SD a v parlamente bola členkou výboru pre sociálne veci v Národnej rade Slovenskej republiky. Má vysokoškolské vzdelanie v odbore sociálna práca. Pred vstupom do politiky pracovala napríklad ako zootechnička a vlastnila aj salón krásy. Vytvorí tu takú závisť a nenávisť, aby ste nebola trošku objektívna. Ja sa pýtam, pani prezidentka Čaputová bude mať čo? No dôchodok, doživotnú rentu, bude mať šoféra, bude mať ochránku. No, po jednom volebnom období. A premiéri, ktorí sú tu 2-3 volebné obdobia, alebo ktorí tu budú, ktorí si zaslúžia, tí nemusia mať nič. Ale že to má Čaputová, to je fantázia. A každý jeden prezident po jednom volebnom období. To nám nevadí z financií. Že sa nehambíte, čo sa stalo premiérovi, lebo politika práve kvôli vám, čo sa tu dialo za minulé roky, sa stáva nebezpečnou. A teraz vám poviem ďalšiu vec. Ak hovoríte o nepochopení a neporozumení, tak áno. A vy rozprávate o policajnom štáte? Ja som tu zažila vašu šikanu. Veď ste nás tam hnali a sme sa museli nielen my, ale všetci občania ako telatať do telatníkov a ste ich očkovali hlava, nehlava. Vôbec ste nebrali názor, či chcú alebo nechcú. Áno, nemohli chodiť do práce títo ľudia, alebo ich nepustili. Nás nepustili do parlamentu, ale keď vám trebalo hlasy, tak ste hore posadili očkovaných ľudí, vlastne s covidom. Ja si pamätám tam tých 2 poslancov, a tam hlasovali a mali covid a bolo jednoducho, oni mohli. Ale my, že sme neboli očkovaní alebo sme nemali, tak nás nikto nepustil. Tak ste nás vyhadzovali z roboty, nielen z roboty, ale ste nám bránili aj robiť poslanecký mandát. A chcete jeden kšeft, ktorý ste robila, pani Kolíková, vy sa nehambíte. V Humennom budovu ste kúpili pre okresný súd, ktorú Národná banka predala súkromníkovi za 480 000 a vy ste podpísali s predsedom súdu za 1 400 000. To čo sú za kšefty? Viete, čo to je 1 000 000? 1 000 000 by dneska bolo na všetky odmeny, aj pre premiéra, aj pre prezidentku, pre všetky. Budovu Národnej banky, pani Kolíková, prečítajte si to v médiách, že sa nehambíte. Ja nerozumiem vašej filozofii, čo ste povedali pred chvíľou, že či my takto chceme budovať sociálne istoty pre ľudí, že im dávame určite sociálne garancie, pretože zadlžujeme štát do budúcnosti. Ja sa vás pýtam, a čo tí ľudia, ktorí už nie sú v produktívnom veku, sociálne slabší, tí majú zomrieť? Tým teraz všetko zoberieme, znížime im dôchodky, nezvýšime im, aby nemali na lieky, aby nemali na dietetické alebo dietné potraviny. Tí nech zomrú, lebo musíme konsolidovať. A druhá otázka je, za koho konsolidujeme, alebo pre koho? No pre vašich kolegov, s ktorými ste sa v opozícii, pre pravicovú vládu, ktorá tu míňala bezbreho financie. A poviem, že mala na tom podiel aj Európska únia. Ja keď si prečítam teraz Hospodárske noviny, 2024 máme ešte milióny vakcín, ktoré spaľujeme a posielame ich do Kambodže. 2022, váš obľúbený denník N. Máme ešte 1,5 milióna vakcín a darujeme ich Afrike. Ja vám dám tiež jednu otázku, keď ste sa pýtali pána ministra 3. Pán Kiš, chodíte stále do tej Európskej únie, aby nám zobrali fondy. Nie vy osobne, ale vaša strana, lebo nekonsolidujeme tak, ako si to predstavuje Brusel. Spýtajte sa tej Európskej únii, či nám tie miliardy za tie vakcíny, ktoré sme na pokyn Európskej únii museli nakúpiť, alebo teda sme nakúpili a sme im zaplatili, či nám vrátia do rozpočtu. Viete, ak budeme krásne konsolidovať?
No choďte do Bruselu, príďte tu a spýtajte sa ich, či nám za tie vakcíny, ktoré vyhadzujeme, spaľujeme, dávame do Kambodže, do Afriky a všade, ktoré sme museli ako biznis nakúpiť, pretože naši občania aj nechceli a boli nútení, ja to hovorím, že boli nútení, lebo ich nepustili do práce, aj či sa chceli očkovať, alebo nechceli. To sú miliardy vyhodené a ja sa vás, a prosím vás, príďte mi to povedať aj tu za pultom, či nám Európska únia tieto peniaze vráti do rozpočtu. Ďakujem. Ďalšia vystúpi pani poslankyňa Valová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Mňa, kolegyňa, zaujali tie vaše slova o bláboloch, že tu predkladáme bláboli za 2,7 miliardy. Viete, nás to trápi, to nie sú bláboli. Nás to trápi a nás to mrzí, že musíme opravať niečie chyby a musíme konsolidovať financie za to, čo tu predtým bolo. A keď rozprávate o nejakej, ako je to narýchlo, ako je to arogancia, tak ja vám poviem, ja som tu sedela aj predtým, vy ste tu nesedeli. Však SAS vystúpila z vlády kvôli ekonomickým veciam. Však ste sa nevedeli dohodnúť ani na žiadnych, ako pravica, ste ukončili zmluvy rôzne koaličné. Ja viem, čo tu všetko bolo, tak o čom tu rozprávate? Veď aj my musíme sa všetci dohodnúť a dohodli sme sa. A riešime veci nielen za vás. Pozrite sa na celú Európu, čo sa deje. Vám podobné vlády. Macronovi padá všetko na hlavu. To, čo zasiala bývalá vláda, teda on sám, tie ich rôzne sankcie, Green Dealy, covidy a všetko možné opatrenia, ktoré boli nerentabilné, všetko to im padá dneska na hlavu. Bohužiaľ nám to padlo na hlavu. Pozrite sa, Nemecko, padá ekonomika. A v Českej republike vám príbuzná vláda už vlastne asi prehrá voľby, lebo ľudia toho majú dosť. Smejete sa, ale tak to bude. A dneska tu sedíme, Oľano hovorí, treba zdaniť. Z SAS vystúpiť, hovorí, netreba zdaniť. Veď vláda bývalá sa rozpadla, lebo sa nevedeli dohodnúť. Však my máme tu pamäť, tak čo tu teraz rozprávate? A to nie sú bláboli. Nás to trápi, nás to mrzí, my sme to nespôsobili, je to pre nás ťažké. Tak prosím vás pekne, nerozprávajte o nejakých bláboloch za 2,7 miliardy. Keď sú to pre vás bláboli, tak my to robíme naozaj s ťažkým srdcom a veľmi nás to mrzí. Čo musíme konsolidovať za to, čo vy ste tu spackali. Ďakujem. Ďakujem ti, že sleduješ politickú konzervu. Budem rád, ak nám dáš odber, zazdieľaš nás a budeš sledovať skupiny v opise pod mojím videom.